Aj vo februári by som vás rád informoval o tom, ako prebiehajú práce na projektoch, ktoré mesto realizuje. Dovolte mi začať tým najväčším projektom, ktorý nás trápi alebo teší na druhej strane. Je to Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam sme viac menej úspešne ukončili verejné obstarávanie na dodávateľa stavby. Pred krátkým časom 20. januára prebehla aukcia, výsledkom ktorej je teda vybraný víťazný dodávateľ. Aktuálne nám bežia ešte zákonné lehoty, počas ktorých nemôžeme podpísať zmluvu. Keď tieto lehoty skončia, tak ako ďalšie kroky teda bude podpis zmluvy s vybraným dodávateľom. Následne táto zmluva pôjde na kontrolu na riadiaci orgán, teda na to ministerstvo, ktoré nám tie peniaze schválilo. A keď nám oni dajú súhlasné stanovisko, tak môžeme konečne sa dostať k tomu, že odovzdáme stavenisko Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti spoločnosti, ktorá začne realizovať stavebné práce. Toto verejné obstarávanie je len jedno z viacerých, ktoré momentálne robíme. Minulý týždeň sme ukončili úspešne jedno verejné obstarávanie na publicitu. V tom našom eurofondovom žargóne tá publicita znamená, že obstarali sme alebo vybrali sme dodávateľa, ktorý nám dodá tabule, ktoré budú umiestnené na zdravotnom stredisku počas stavebných prác a aj potom, keď budú stavebné práce zrealizované a stavba bude dokončená. Jedno verejné obstarávanie ešte plánujeme vyhlásiť v najbližšom čase, a to verejné obstarávanie na stavebný dozor. V tejto súvislosti by som chcel dať do pozornosti a možno poprosiť alebo požiadať. Naozaj každý, kto má záujem, či už na stavebný dozor alebo na všetky ostatné verejné obstarávania, dozvedieť sa viacej informácií, tak vždy to zverejňujeme na web stránke mesta. Je tam časť verejné obstarávanie a teda tam sa naozaj dajú nájsť všetky informácie pre potenciálnych záujemcov, ktorí by chceli všetkých týchto verejných obstarávaní sa zúčastniť. Toľko k projektu zdravotného strediska. Projekt rekonštrukcie materskej školy Andreja Sládkoviča, na ktorý už asi väčšina z vás zabudla, nakoľko škôlka funguje tak, ako má zrekonštruovaná už od septembra. Pre nás ešte stále formálne ukončený nie je, nakoľko čakáme na poslednú splátku od ministerstva, keďže faktúry sme tie záverečné hradili z vlastných peňazí z mesta a ešte čakáme, pokiaľ nám bude uhradená posledná splátka nenávratného finančného príspevku vo výške zhruba 50 000 eur. Komunikovali sme s ministerstvom pôdohospodárstva, ktoré teda to má celé na starosti, koncom minulého roka aj začiatkom tohto roka, a teda už konečne dúfam, že v nasledujúcich dňoch, respektíve týždňoch, táto finančná čiastka nám bude uhradená a tým pádom ten projekt bude ukončený nielen reálne, ale aj formálne, teda papierovo. Projekt, ktorý je momentálne v schvaľovaní, respektíve teda ešte v procese kontroly, to je projekt kompostárne, ktorý sme spracovali pre mestský podnik služieb. Tam aktuálne sa venujeme tomu, že bežia nám tam nejaké prípravy na zmluvy, respektíve komunikácia so stavebným úradom, tak aby ak nám ministerstvo životného prostredia tento projekt schváli, aby sme v lete mohli začať s prácami na príprave územia, na ktorom vlastne bude samotná kompostáreň. Okrem týchto veľkých projektov máme aj niekoľko menších. Napríklad získali sme peniaze z Fondu na podporu umenia, tam sa venujeme, respektíve kolega sa venuje príprave podkladov na podpis zmluvy. Takisto nedávno sme posielali zmluvu na Slovenský futbalový zväz, ktorý nám pridelil dotáciu vo výške 20 000 eur na rekonštrukciu tribúny.
Zmluva je pripravená na Slovenskom futbalovom zväze, tam čakáme, že bude podpísaná a tým pádom môžeme realizovať práce na futbalovej tribúne. Jeden väčší projekt, ktorý rozbieha kolega, je, má momentálne pracovný názov InfoActivity. Cieľom projektu je prostredníctvom nejakých mediálnych prostriedkov, nejakých tlačovín, nejakých možno videí, nemáme to ešte presne definované, ale teda chceme zvýšiť povedomie a vedomosti občanov o odpadoch, o ich spracovaní, o možnosti ich separácie a vlastne všetky tieto témy týkajúce sa životného prostredia a hlavne odpadov. Pravdepodobne čakáte aj na nejaké informácie o Kaštieli. Tam momentálne čakáme aj my, nakoľko tie projekty, ktoré sme odovzdali, či už na ministerstve kultúry, alebo na úrade vlády, ktorý spravuje tie tzv. Norsk granty. Na základe našich informácií, ktoré máme, prebehla tam takzvaná administratívna kontrola a teraz prebieha proces hodnotenia. Výsledky podľa môjho očakávania by mohli byť možno niekedy o 2-3 mesiace. Nasledujúce dni naše zariadenie organizuje nasledovné aktivity. 13. februára vo štvrtok na základnej škole v Žarnovici v telocvični sa uskutoční okresné kolo vo florbale chlapcov základných škôl. O deň neskôr, 14. februára v školskej jedálni v základnej škole Jana Zemana sa uskutoční dejepisná olympiáda pre žiakov 2. stupňa základných škôl. 15. februára, to je sobota, o 9. hodine naše zariadenie organizuje turnaj fotbalový v kategórii U11 o pohár riaditeľky Centra voľného času. Srdečne pozývam všetkých náčencov malého fotbalu. No a 19. februára, to je v stredu, takisto v telocvični základnej školy na ulici Fráňa Krála v Žarnovici sa odohrá okresné kolo vo volejbale dievčat základných škôl. Keďže od 24. februára nás čakajú jarné prázdniny, chcela by som dať do povedomia všetkým deťom a rodičom, že plagátik s aktivitami, ktoré organizujeme počas jarných prázdnin, môžete sledovať na televízii Panoráma a takisto si ho vyhľadať aj na stránke mesta Žarnovica v oddelení Centra voľného času, kde nájdete zároveň okrem plagátiku, nájdete tam aj záväznú prihlášku a pokyny, čo sa týka k týmto jarným prázdninám. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac, nech sa páči osobne, telefonicky alebo mailom na adrese alebo priamo v Centre voľného času v Žarnovici. Tak u nás v základnej umeleckej škole chystáme ďalší interný koncert, ktorý sa bude konať 10.2. v pondelok o 16.00 tu v základnej umeleckej škole v koncertnej sále a zároveň chystáme ďalší interný koncert našich žiakov hudobného odboru, ktorý bude 14.2. v piatok tiež v koncertnej sále základnej umeleckej školy. No a čo nás čaká a neminie, to sú jarné prázdniny, ktoré sa začínajú pondelok 24.2. a končia 28.2. No a brány školy opäť otvárame 2.3., čiže školský rok pokračuje v pondelok 2.3. bežným rozvrhom. Mesto Žarnovica a športový klub Žarnovica vás srdečne pozývajú na pingpongový turnaj s drevenými lopármi pod názvom Lopár turnaj. Bude to už druhý ročník a tento sa uskutoční 15. februára v sobotu v športovom klube Žarnovica. V čase od 9.15 bude prihlasovanie, 9.45 losovanie dvojíc a samotná súťaž začne od 10. Viac informácií nájdete na našej webovej stránke mesta www.žarnovica.sk, poprípade na našej facebookovej stránke Mesto Žarnovica, pomočka Kultúra, Mládež a Šport. 16. februára vás srdečne pozývame do nášho kultúrneho domu na detské predstavenie Šašo múdrejší ako kráľ z dielne Divadla Hotel Mária.
Tento príbeh vznikol na motívy hry Williama Shakespearea Zimná rozprávka a rozpovie vám ho Šašo, ktorý je bláznivý a farebný. Okrem živých hercov sa môžete tešiť aj na bábky, a to konkrétne na maňušky. Predstavenie začne o 16. hodine, teda v nedeľu 16. februára, ešte raz pripomeniem. A vstupenky si môžete zakúpiť už teraz v našej mestskej knižnici v hodnote 2 eur, poprípade priamo na mieste. 20. februára vás srdečne pozývame na celodennú aktivitu, a to na festival Ecotop Film. Bude po celý deň, a to v prvom bloku Junior Festival od 8.30 do 12.30, ktorý bude orientovaný najmä pre žiakov základných a stredných škôl. A potom budeme pokračovať od 16.00 do 21.30 s aktivitami aj pre verejnosť, na ktoré vás srdečne všetkých pozývame. Pôjde o Enviro Eko výchovu, vzdelávanie, aktivity, o filmy k tejto téme, ale aj o verejnú diskusiu. Vstup je zdarma a viac informácií nájdete aj na našej webovej stránke, aj na našej facebookovej stránke Mesto Žarnovica, Kultúra, mládež a šport, a na webovej stránke mesta žarnovica.sk. Po úspešnom prvom kole vás srdečne pozývame na druhé kolo našej literárnej kaviarni, ktorý sa tentokrát uskutoční 21. februára v piatok v čase o 16.30 u nás na javisku v Kultúrnom dome v Žarnovici. Tentokrát sme si za tému vybrali hudbu, hudobné nástroje, ktoré vám prinesieme a na ktoré si môžete vyskúšať potom aj zahrať. Takže ja verím, že objavíme možno nejakých nádejných budúcich hudobníkov. Budeme sa venovať zvieratkám a samozrejme téme priateľstva. Konkrétne, ktorý príbeh sme si pre vás pripravili, vám ešte neprezradím, ale keď budete sledovať našu facebookovú stránku, ktorú som už spomínala, Mesto Žarnovica, Kultúra, mládež a šport, určite sa dozviete, o aký príbeh pôjde. Občerstvenie zabezpečíme a vstup bude voľný, tak ako tomu bolo vlastne v prvom kole. Veľmi sa na vás tešíme a verím, že sa s vami stretneme pri všetkých týchto našich kultúrnych, spoločenských a aj športových aktivitách na toto obdobie.